Prijala som pozvanie preto, že tu žijem, že žijem v Londýne už 10 rokov a prišlo mi to ako veľmi trefné a milé. A hlavne mám rada tento program. Mám rada byť s týmito ľuďmi a som vlastne taká, ja som priletela vlastne dneska ráno, pretože sme včera hrali koncert vo Vrábloch, takže dneska, včera Vráble, dneska Londýn. Taký je môj život. Neviem, na čo sa ma bude pýtať. Dúfam, že sa ma nebude pýtať na svadbu ako naposledy, lebo myslím si, že sme to naposledy dosť prebrali. No, my máme za sebou vlastne slovenskú časť toho turné a už viem, že bolo úplne iné, pretože sme vlastne hrali v miestach, ktoré sú v podstate také centrá kultúry, kde vlastne komunitné centrá, kde proste chodí strašne veľa mladých ľudí, dejú sa tam veci, sú to v podstate také ostrovy kultúry, divadla, muziky, umenia a tak ďalej. Takže hrali sme na fantastických miestach pre skvelých ľudí a máme zase naozaj slávne turné, takže mám z toho veľmi veľkú radosť a teraz vlastne prichádzame koncom mesiaca 23. oktobra začíname v Hradci Králové a končíme vlastne 1. listopadu v Mladej Boleslavi. Niektoré koncerty sú už vypredané, niektoré sa ešte predávajú, takže kto by nás chcel vidieť, tak ho čaká naozaj zaujímavé divadlo, lebo je to v podstate, až by som povedala, bolo sa to takmer solo a je to, dá sa povedať, až také divadelné predstavenie. Máme tam veľmi veľa takých zaujímavých vecí pre ľudí a dokonca ľudia spievajú a je to celé veľmi také bezprostredné. Ako kedy. Dneska som trošku nervózna, lebo som, ako som už vlastne vravela, som nikdy nehrala ešte na gitaru v televízii, takže je to moja televízna premiéra. Takže som trochu nervózna, trasú sa mi ruky. Ale inak ako, myslím si, že to zvládnem.